Ideme hodnotiť, ktorá bude najlepšia, takže Jo. ideme na prvú. To úplne lepnina. To je ban. Otvor bránu s elektrickou To je rukou. ban. Kde? To je Číka, to není ban. To je to isté. To je tá Číka, či čo? Musík je to z ban. Daj jej facku. Ahoj. To som netrafil to ani ne. Ty si mu dala facku do tvojho. Ja mám otvoriť. Otvoril si? Neviem. Otvor bránu s elektrickou rukou. Ktorá je elektrická? Táto. Skús modrú. Jaj. Tuto. Zelenú. A niekto tam. Haló? To čo je? No, strel. Tomu čo? Čo to je? Toto asi není tá bola. Počkaj. Open gate which Otvor bránu s elektrickou rukou. Táto je elektrická a zelená. Zelená je elektrická? Skús to, stáde to. Môže to byť. To nejde. To je... Hráme 3 akože Poppy Playtime. No, to je A ja super. som si ostrihal. Bože môj! Moje uši. Strel tam. No neviem, ktorá z nich je akože Toto slze, vypni ten zvuk. Skúsim to ja. Ja, počkaj. Tak budeme tu na 5 hodín, keď to nevieš ugopiť. Nemáš obi 2 ruky? My sme Tam asi, daj zelenú. my sme asi slepí. Určite. Tak tuto. Tak, tuto. Si mal z elektrickú. Choď. Jo, máme to konečne. Ťap. To bolo 5 hodín. To bolo tak 2 minúty. Podľa mňa. Hier se kat Alena. Mariana. Mariana. Tak mala také meno. Mamalina. Ja neviem, či to bolo chlap alebo dievča. Veronika. Meronika? Tam bolo Veronika. Bleronika. Hide in the Veronika a... skrivačka backrooms. Nezajem. Nie, ja nechcem skovky. Backrooms. Backrooms. Blackrooms. Teraz dáš čo? Keď... Modrú. To je modrá. Ahoj. A daj ju preč teraz. Tak. Najdi kód. 1, 2, 3. Najdi kód, aby si otvoril dvere. 3. 3 a to je všetko. 3 je kód. Mám vyskúšať? 3, 4. 5. To je 4. 3, 4. Tak to ste sa Zatiaľ máme 3, 4. Skúsim. To hovorí raz, 2, 3, 4. Tu máme 4, tu máme 3. Takže 3, 4. Dvojka. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Toto je jednotka. Daj 1, 2, 3, 4. Skúsim, a kde mám dať ten pin kód? To potrebuje farby. Počkaj, nie sú to Ja, farby. takže... Počkaj, ja to vyskúšam. Trojka je to zelená. Počkaj, musím ti napísať na klávesnicu. Kde je Google? Nikde. Počkaj, kde je jednotka? Neviem, kde je jednotka. Myslím, že ja som... Toto je nejaký... Kde je? Neviem. Počkaj. Potrebujeme prvé jednotku. 1, 2, 3. Ona je modrá. Takže jednotka je modrá. Dvojka je žltá. Modrá. Žltá. Brown. To hnedá? Jo. Hnedá. Modrá, žltá, hnedá, orange. Oranžová. Oranžová. Daj tam. Dávaj. Však stlač na tie dvere. No. Modrá. Modrá. Žltá. Žltá. Hnedá. Oranžová.
To je asi zle. Daj si ruky preč. Počkaj. Ale není žiadna jednotka. Trojka je zelená. To máme zle. Počkaj, daj dvojku. Dvojka, trojka, Kde štvorka. je dvojka? Nám je Nie, daj dvojku, kde je dvojka? Jednotka tam není. dvojka je tu vec. Ktorá je dvojka farba? Fialová. Fialová, Zelená. zelenina. A táto je jaká? Čelová. Telová. Choď tam k tomu chodu. Otváraj sa. Nie, daj tam. Streč sa tam do tých dverí. No, teraz jaká? Fialová, zelená, čelová. Prečo tam sa my nemáme telovú, ty? Čo to bola fakt? Tam bola čelová. Počkaj, ja to skúsim tak naopak. Počkaj. Úplne. Takže prvá bola fialová, hej. Takže fialová bude druhá a telová bude tretia. Počkaj, musíme dať. Fialová je druhá. Ja si myslím, že túto nemôžeme urobiť. Tak to je Ja si myslím, že toto celé video je na prd. však. Tak to nebudeme robiť, nechcem Ba- míňať čas. Budeme toto robiť 5 milión hodín, chápeš? Však. Tak to skonč. Bye bye! Ja som to ešte Adam, ste neskončil. si vymíňali váš čas. Hej. Ja som si už vymínal totálne čas. Zastavil? OK, chcem ti ukázať moje edity Edity. o Wow. futbale.